behnúť v Chicagu do 3:30. Ste spokojní, si spokojní s tým dosiahnutým časom a so svojím výkonom? No, tak keby som bol nespokojný, tak by som klamal. Keby som bol spokojný, tak by ma to nemotivovalo ísť ďalej. To znamená, že som polospokojný a polonespokojný, pretože nespokojný som preto, lebo som vedel, že fyziologicky a fyzikálne a neviem ešte ako, mentálne by som možno to dokázal zabehnúť aj rýchlejšie ešte tento rok, ale nejakým spôsobom sa mi to nie že nepodarilo, lebo išiel som dosť dobre. Išiel som dosť dobre, ale mohol som ísť aj lepšie. Dobre, a posledná taká otázka. Máte ambíciu tento čas ešte zlepšovať a ako? Ako chcete ďalej trénovať a kam to chcete doviesť? No keby som akože nemal ambíciu ísť s tým ďalej, tak by som už zbytočne behal. Samozrejme, že mám ambíciu ísť ďalej a ak sa pozeráte na moju celú postavu, tak je vidno, že mám dve nohy, dve ruky. Nohy sú čoraz svalnatejšie a čoraz rýchlejšie. To znamená, že mám ambíciu. Jasne, mám ambíciu ísť 3:10, mám ambíciu ísť 3:00, mám ambíciu prekonať Lansa Armstronga a ísť pod 3 hodiny. Ale tam asi bude ten strop. Uvidíme, ako veľmi to bude bolieť. Ale čo neboli, to nerastie. OK. Stojí